Berry, tak aké sú tie prvotné pocity po takomto veľkom úspechu? Tak sú úžasné, lebo prvýkrát ideme na Euro. Hlavný cieľ sme splnili, ten postup. Myslím si, že všetci hráči si zaslúžia veľkú poklonu. A aké budú teraz tie oslavy? Tak si myslím, že určite hráčom dovolíme viacej oslavovať, ale určite oni si to za všetko zaslúžia, za ten celý cyklus, ktorý sme momentálne urobili. Bravo, pocity sú určite úžasné, dajú sa vôbec opísať nejako? Teraz po zápase sa veľmi ťažko opisujú. Už len tým, že sme prepísali históriu, prvýkrát sme postúpili na Euro a bolo vidieť, že od začiatku tej kvalifikácie sme za tým cieľom išli, aj keď tie výsledky z začiatku možno neboli dobré, ale je vidno, že toto bol jeden tým a to víťazstvo a ten postup si úplne zaslúžil. Fantastický zápas, aj tento posledný, takže ste to len tak potvrdili, že sa zaslúžite byť. Jasné, tak ako sme sa bavili aj pred zápasom, aj predtým ešte, že toto bude možno najdôležitejší zápas a ak neporazíme Moldavsko, česť akože voči ním a tomuto zápasu, tak nemáme čo robiť na Eure, takže toto víťazstvo to len zduplovalo a veľmi sa tešíme. Dobre, díky.